Terchovský symfonický orchester je pevnou súčasťou Jánošikových dní viac ako 10 rokov. Spolu s orchestrom účinkuje aj veľký terchovský miešaný spevacký zbor zvaný Chorus. Repertoár tvoria terchovské piesne, ktoré sú známe na celom Slovensku. Zostavený je z hráčov z rôznych terchovských muzík a speváci sú z rôznych terchovských súborov a skupín. Tento symfonický orchester vždy je zlatým klincom sobotnejšieho večerného gala programu, kde sa pravidelne predvádza so svojimi rázovitými terchovskými piesňami, do ktorého zapája aj celé publikum. A spoločne vlastne sa tvorí jedno obrovské 10-tisícové publikum a zároveň toto publikum sa stáva aj účinkujúcimi. Terchovský symfonický orchester a Terchovský miešaný spevácky zbor Chorus je špeciálne tvorený iba pre festival Jánošikové dni. V priebehu roka nemáme ho možnosť v tejto podobe vydávať na žiadnom pódiu, na žiadnej akcii. Nacvičuje sa približne posledný mesiac pred festivalom. V tomto orchestri aj v spomínanom spevackom zbore účinkujú speváci a muzikanti rôznych vekových kategórií, od tých najmenších až po tých najstarších. Čo sa týka počtu účinkujúcich, tak ten sa pohybuje od 60 do 80 až 100 členov. Terchova má jedinečnú, krásnu prírodu a jedinečný, originálny svoj folklór, teda ľudové umenie. Od samého začiatku preslavila Terchovu známa Slačiková terchovská muzika, terchovská trojka, ktorá sa potom rozširovala podľa potreby. Sú to väčšinou slačikové nástroje, ako husle, kontrahusle alebo malá basička, dvojstrunová basička. Je tu úzky vzťah s umením, s ľudovým umením, s hudbou. Terchovská muzika je charakteristická to, že nesie prvky barokovej muziky a udržala si svoju jedinečnosť, svoju archaičnosť až po súčasnosť. Udržiavala sa väčšinou v rôznych osadách, v rodových zoskupeniach. Toto sa prenášalo od starých otcov na otcov, z otcov na synov a týmto spôsobom vlastne sa nám darí udržiavať to až dodnes. Do polovice 20. storočia bolo zvykom, že toto hudobné umenie sa odovzdávalo z generácie na generáciu a väčšinou to bolo systémom samouky, preberanie podľa uší a očí od svojich predkov. Ale v poslednom období mnohí muzikanti už prechádzajú
na štýl, že sa začínajú aj hudobne vzdelávať a zase títo sa snažia učiť aj tých ďalších. Takže dneska už môžeme hovoriť, že v Terchovej existuje aj tzv. Také hudobné školstvo v oblasti aj tejto ľudovej kultúry. Už jednotlivé súbory alebo jednotlivé muziky majú svojich vedúcich, ktorí vedia usmerniť tých svojich žiakov alebo svojich kolegov muzikantov. Terchovská muzika má svoju archaičnú podobnosť a svoje archaičné prvky nesie a je zaujímavá tým, že je to tvrdý spôsob prejavu muzikantov, ktorý vlastne odráža aj život ľudí, ktorí v tejto obci žili. Ten tvrdý život, ktorý vlastne tí ľudia tu mali, či už na tých poliach, rôznych roliach, lesoch, alebo pri pasení oviec a svojho dobytka. Takže tento tvrdý život sa odráža aj v tej muzike, ale tak, ako je tá muzika tvrdá, tak je aj nežná a neraz jej akože hovoria ľudia, že je to nebeská muzika.